deň prajem. Dnes vám predstavím nový model 2025 od Benimaru, najvyššia rada Amphitryon 967. Je to štvormiestny integrál na podvozku Fiat. Hneď od začiatku predstavíme si ho zvonku. Malý úložný priestor, využité každé miesto v aute, či už na káble pripojovacie alebo nejaké špinavé veci, dobre sa to dá vytrieť. Donútra pôjdeme potom. WC kazeta. Na danom vozidle je už niekoľko prvokov prikladkovej výbavy, ktorá sa montuje u nás. Plynová prípojka na vonkajší grill, priamo pod markízou. Markíza s elektrickým alebo mechanickým výsuvom. Bezpečnostné zámky v prípade, že chcete mať zabezpečené svoje elektrobajky alebo iné cenné predmety. Vzadu sa nachádza veľká garáž, ktorá je krásne nasvietená dlhým LED pásom. Je tu možnosť uloženia skutočne na rôzne spôsoby prichytenia čohokoľvek, či už na zadnej strane, či už na spodku vozidla. Garáž je vykurovaná, má zásuvku 220 V, 12 V a je rovnako prístupná rovnako veľkými dverami z obidvoch strán v štandarde. V zadnej časti už štandardná výbava Benimare je cúvacia kamera, cúvacie senzory, moderná zadná časť, urobená na rok 24-25. Súčasťou tohto auta je už aj nosič bicyklov od Thule. Na druhej strane máme miesto na dve plynové fľaše. V danom prípade sú to odľahčené hliníkové fľaše nemeckej výroby a plynový duo control. Nemusíte si prepínať jednu fľašu, keď vám náhodou dojde plyn na druhú, ide to automaticky. Tu je samostatný vstup na vodičové sedadlo. Momentálne ho máme otočené už do komfortnej zóny. Auto má veľké spätné zrkadlá, krásne v nich vidno, sú vyhrievané, elektricky naklápacie, takže tak ako to má byť. Podzidlová ponovom široké dvere, 70 cm, ovládaním na centrál, jak predné, tak zadné. Samozrejmosťou Benimare je roletka a veľké okno aj na dverách, rovno pripravený praktický svetiačik. Súčasťou Amphitryonu už v základnej výbave je výsuvný schodík. Pri naštartovaní sa automaticky zasunie, keby ste náhodou na ňo zabudli. Na všetkých oknách a dverách máme sieťky roletky proti hmyzu. Nech sa páči, poďte dnu. Vozidlo je širšie o 7 cm oproti bežnému štandardu. Benimar má ostatné vozidlá, polointegrály a alkovne široké 230 cm. Toto vozidlo je široké 237 cm, čož krásne budete vnímať ten veľký priestranný priestor v tomto vozidle. Auto je urobené ako štvormiestne so sedením face to face. Máme tu krásny veľký stôl, ktorý sa dá rozšíriť a je polohovateľný do každej strany. Viete s ním hýbať do každej strany, viete ho kompletne otáčať, takže naozaj si ho viete umiestniť tam, kde potrebujete pre každého, aby to bolo bližšie. Keď potrebujete prejsť, tak si to len jednoducho zložíte a prechádzate spredu dozadu. Vpredu sú nadštandardné široké kreslá, pohodlné, ktoré vojdu vďaka šírke vozidla. Súčasťou auta je rádio s cúvacou kamerou a zároveň s pripojením na CarPlay a Android Auto. Veľmi praktická roletka v strednej časti, kde vám nepresýta vôbec nikde. Stiahnete si ju, ako vám vyhovuje.
potom jednoduchým potiahnutím šnúrky si ju stiahnete naspäť. Kreslá sú samozrejme natáčacie a majú rýchlosť klopky, aby ste si jednoducho vedeli dať dole prednú posteľ. Predná posteľ je úplne pri strope, takže nezaberá žiadne miesto vo výhľade. Jednoduchým spôsobom odistíte a tú posteľ si stiahnete dole. Posteľ je široká 140 cm, dlhá 195 cm. Má hrubý, komfortný madrac 20 cm a je k nemu rebrík, ktorý sa prikladá do tejto polohy. Nachádza sa v garáži. Hore praktické svetlo na touch spôsob. Dáme posteľ naspäť. Ide pomerne jednoducho. A keď ju priklopíte, tak vám pekne zacvakne. Sedadlá v prípade smere jazdy na dlhšiu cestu si dáte do polohy jazda, aby ste si mohli dať bezpečnostný pás. Robí sa to jednoduchým spôsobom. Tieto madrace si dáte na zadnú posteľ, pretože počas jazdy by tam aj tak nikto nemal byť. Vyklopíte si sedadlo, ktoré má niekoľko, teda operadlo, ktoré má niekoľko polôk, takže viete si ho dať aj do takej pololežmo, polohy. Má izofixy, má trojbodový bezpečnostný pás a zadní cestujúci sedia potom v tejto polohe a pozerajú pekne dopredu, majú pekný výhľad. Sú k tomu samozrejme ďalšie dva madrace a opierka hlavy. To isté sa deje potom na druhej strane. V strednej časti sa nachádza samozrejme priestranná jedáleň. Ako ste si mohli všimnúť, ešte raz tú posteľ dám dole. Veľmi podstatnú vec, že je tu veľký komunikačný priestor, naozaj sa tu nikto netlačí, obrovská kuchyňa, veľmi praktická a zároveň je tu kopa miesta na sedenie, aj keď je posteľ dole. Si tu sadnú pohodlne 1, 2, 3, traja určite. Malá taburetka a vieme sedieť aj vtedy, keď je posteľ dole. Celé vozidlo je veľmi, veľmi priestranné. Poďme do kuchyne. Kuchyňa je vybavená nerezovým umývadlom a varičom s trojplatničkou, elektrické zapaľovanie, máme tu dres so sprškou, zároveň k dispozícii zabudovaný digestor s osvetlením. Celkovo je bohato osvetlené celé vozidlo v každej časti. Hore hlboké, krásne skrinky na ukladanie, zase nasvietené. Skrinky majú mäkké dojazdy, takže žiadne trieskanie dverami. Na spodnej časti je širokánsky šuflík, kde vám naozaj vôjde absolútne všetko. Pod ním je ďalší šuflík, pod ním je ďalší. Všetky sú krásne nasvietené, takže skutočne sa tu nemôže nikto sťažovať na nedostatok priestoru. Navyše vedľa je ďalší šuflíček, ten je menší, lebo tam zasahuje umývadlo, zase mäkký dojazd. A dole je skrinka s prídavnou poličkou, ktorú si môžete ešte umiestniť v tejto časti. Tu je možné zabudovať plynovú rúru, kedykoľvek je tam urobená predpríprava. Aby toho nebolo málo, Benimar využíva každý jeden priestor, takže máte tu jeden nekonečný šuflík, ktorý ide ešte do hĺbky, takže si myslím, že tu uloží každý to, čo potrebuje. Na druhej strane vozidla máme k dispozícii chladničku, má objem 140 litrov, hore s praktickou mrazničkou a dole ešte s praktickejším výsuvným šuflíkom zmestí sa tu 9 1,5 litrových fliaž. Je to chladiaci šuflík samozrejme. V hornej časti máme ešte skrinku odkladaciu, kde vôjde aj menšia mikrovlnka alebo iné potraviny. Miesto na televízor, ako už vidíte, v danom vozidle už je namontovaný.
je možné ten televízor dať vďaka veľmi sympatickému držiaku aj do nižšej polohy. Len na ukážku viem ten televízor vysunúť aj vonku, viem ho otočiť aj na druhú stranu, takže možno dvaja si pozrú túto telku ešte aj zo zadnej časti. Takže ten držiak je naozaj praktický. Zase má tu brzdu. Jak to dostanete do hornej polohy, len zatiahnete aretáciu a je pripravený na jazdu. Zadná časť je oddelená dvoma posuvnými dverami. Jedny posuvné dvere oddelujú kompletne prednú časť od zadnej. Dvere sú urobené v japonskom štýle. Druhé dvere sa zasúvajú priamo za dverami. To znamená, že viete si oddeliť čisto posteľ, môže tam niekto oddychovať a zároveň je v dispozícii toaleta. V tejto strednej časti sa nachádza samostatná sprcha, kde sa aj osoby vyššieho vzrastu úplne pohodlne osprchujú. Takže naozaj tá sprcha tu nie je na parádu, ale na používanie. Na druhej strane máme sympatickú kúpeľku, krásne dizajnovo urobenú, s parádnou batériou, kde máte hromadu miesta na ruky. Hore je krásne veľká skrinka na ukladanie všetkých potrieb, ktoré potrebujete na vašej ceste. Veľké vetracie okno je predurčené na zabudovanie automatického ventilátora. V spodnej časti zase hromada úložného priestoru. Ďalšia skrinka, kde si viete dať toaletný papier, dizajnovo ho vytiahnete len vonku. Miesto na uloženie ďalších WC tabliet a potrebných vecí na záchod. Záchod je natáčací a v prípade potreby ho viete zatvoriť. Dvere nebuchocú ani počas jazdy, takže naozaj je to veľmi, veľmi dobre urobené riešenie. Vzadu máme dve samostatné postele, ktoré sú prepojené strednou časťou ďalšieho madracu. Madrace sú hrubé, takisto 20 cm, veľmi komfortné. Celkovo, keď zoberieme do úvahy, že vozidlo má nadštandardnú šírku, tak v tejto časti máme 195 x 213 cm čistého rozmeru na spanie. V podstate také letisko, skoro 2x2 metre. Je možnosť ísť hore po rebríku, rebrík je v garáži, tu si ho postavíte, idete po rebríku, alebo pohodlnejšie, toto si vyklopíte hore, šuflík zasuniete a sklopíte si dole pohodlné stupačky, schodíky a po schodíkoch pohodlne viete ísť hore. Ďalšie mi to išlo donútra, lebo ešte tu máme igelity na novom vozidle. Tu je možnosť prejsť priamo do garáže alebo tam proste odložiť nejaké veci, prípadne si nachystať nejaký dlhší zasúvací systém, v prípade, že treba viac úložného priestoru mať k dispozícii. Na jednej strane máme potom výsuvný šuflík, kde hore si viete uložiť drobné predmety, nejaké opasky a podobne. Na tejto časti si zavesíte vešiaky, takých 10 ich tu vojde a pohodlne to zasuniete donútra. Skrinka je nasvetlená, zatvoríte dvere automaticky, to zhasne. Na druhej strane máme praktické šuflíky, zase s mäkkými dojazdmi, pod ním ďalší. V zadných lampičkách, ktoré sa zapalujú priamo na mieste, sú umiestnené USBčka, takže telefón si viete priamo nabíjať, keď idete spať. Sú ambientne podsvietené jednak poličky, jednak horná časť okolo okna. Toho ambientného podsvietenia tu nájdete všade strašne veľa v tom aute. Viete si to všetko osobitne zapínať, vypínať, vytvoriť si atmosféru, či už v podstate v zadnej časti alebo v prednej časti. Takže vozidlo je, by som povedal, naozaj na svoju triedu veľmi nadštandardne vyhotovené.
Tak ako som povedal, vozidlo je štvormiestne, je do 3,5 tony, je na podvozku Fiat s motorom 2,2 objemu, 140 alebo 180 koní, buď automatická alebo manuálna prevodovka, možnosti inej výbavy, interpaket, ALDE kúrenie a tak ďalej, všetko je k dispozícii, plus hromada príplatkov a príslušenstva, vrátane klimatizácie, ventilátora, rôznych nosičov a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto vozidlo je to najlepšie, čo Benimar u seba má. Radi vám ho ukážeme, radi vám ho predvedieme. Tešíme sa na vás. Dovidenia.